A toto je ten váš zázrak? Ahoj, čau, Milotka. Jaká jsi ty krásná okaňa. Miloša. Mám sa vyzuť? Nohavice si môžem nechať? Dobre, ďakujem ti veľmi pekne. Prosím ťa, som niečo pre teba doniesol. Môžem ti dať darček? Ako sa volá toto zvieratko? Panda, presne. A môžem ti dať aj takéto druhé, väčšie zvieratko? Nech sa páči. Čo je to, milý? Čo je to? Tiger. Tiger. Tiger, čo povieš Ujovi? Tiger. Rádo sa stalo. Mne bolo povedané, že vlastne Milotka má problémy s rozprávaním, ale vidím, že vy sa tak zdokonalujete. Áno, musíme napredovať a bojovať. Je to boj každodenný? Je to asi... Obrovský.